Vážení diváci, dnes sa v našej relácii vrátime na koniec školského roka 1992-93. Konkrétne sa vrátime do cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici, kde 30. júna 1993 končil prvý školský rok v existencii školy. Na školskom dvore sa zhromaždili, hádam všetci, všetkých 185 žiakov so svojimi učiteľmi. Riaditeľ školy, magister Peter Jakúbek, privítal hostí, primátora inžiniera Milana Šovčíka, predsedu rodičovského spoločenstva doktora Jozefa Žigu a duchovných farností, magistra Jána Flajžíka, farára, a magistra Dominika Markoša Kaplána. Okrem príhovorov bolo 40 najlepších žiakov odmenených knižnými darčekami. Vo svojich triedach si potom žiaci vyzdvihli koncoročné vysvedčenia a na svätej omši v kostole ďakovali za predchádzajúcich 10 mesiacov. Srdečne vítam medzi nami pána primátora mesta Žarnovica, inžiniera Milana Šovčíka. Predsedu rady rodičov, doktora Jozefa Žigu. Zdravotného pána farára Janka Flajžíka. Samozrejme, želám vám radostné prežitie letných prázdnin, veľa krásnych zážitkov z hier, no hlavne zdravia a duchovnej sily prekonávať nástrahy zla. Nezabudnite, že ste žiakmi cirkevnej školy a podľa toho sa aj správajte. Jozef Rolinec, prvý ročník. Libor Lihotan. Alenka Trešťáková, Miška Švondrková, Ivetka Poslancová, Andrej Debnár, Duša Kalinka, Duška Maďarová, Duška Kepeliová, Danka Čiežeš,
Najdôležitejšie obdobie nášho života. Končí sa náš pobyt na základnej škole. Stojíme tu dnes posledný krát. O chvíľu dostaneme vysvedčenia a naše cesty sa rozídu. A preto dovolte, aby som sa vám poďakovala a rozlúčila sa s vami v mene všetkých vôžmakov. Ďakujeme vám, pán riaditeľ, za to, že ste úžasne to bojoval o otvorenie tejto školy a že ste nám vytvoril dobré školské prostredie. Chceli sme sa poďakovať aj pani učiteľke Žarnobičanovej, ktorá sa s nami 3 mesiace trápila v skupe spoločenských tancov. No, myslím, že nie zbytočne. Najväčšia vďaka však patrí našej triednej. Veď ona sa s nami trápila celúčičkých 10 mesiacov, pomáhala nám pri výbere škôl a niektorých pripravovala na príjmacie pohovory. Keď bolo treba, poradila nám. Keď sme boli smutní, smutila s nami. Keď sme sa radovali, radovala sa s nami. Do nového a ťažkého školského roku. Vám, učitelia, prajeme veľa síl a mnoho pracovných úspechov. Myslím, že tento školský rok priniesol niekomu sklamanie, no iným za zradosť. Prečože máme opustiť, čo každý z nás má rád? Prečo sa máme rozlúčiť bez viery na návrat? To nie je, nie je mučenie, odkveje sa nám hlas. Sme navždy láske spojení a zídeme sa zás. Keď sa vrátite, v septembri sem tak už bude mať novú tvár a zda sa nám podarí dokončiť aj viacúčelové sportovisko, ktoré by si chceli tu niekde situovať v týchto priestoroch. Ešte raz vám prajem radostné prežitie prázdnin, aby ste načerpali veľa nových síl do nového školského roku a aby sme sa takto všetci zdraví stretli 1. septembra. Aj keď z úst pána riaditeľa už odznelo mnoho uznania, mnoho vďaky, dovolte aj mne aspoň niekoľkými slovami, aby som aj ja vám, najmä pedagógom, úprimne a srdečne poďakoval za všetko, čo ste pri príprave vašej školy, jej priebehu v prvom školskom roku vykonali. Odviedli ste kus poctivej, namáhavej práce, obetovali ste tomu všetko. Ale bez toho by to hádam ani nebolo išlo, nebolo by sa to všetko podarilo. Chcem zdôrazniť, že aj tie podmienky, ktorých pracujete, nie sú najideálnejšie, veď predsa táto budova mala už v roku 1992 byť zasanovaná, búraná. No len vďaka aj tomu, že sa touto akciou moc neponáhľalo, sa mohlo aspoň takto vyriešiť v prostredie, v ktorom ste tento prvý školský rok určite náročný a určite namáhali všetci prežili. Chcem aj ja vysloviť úprimné poďakovanie tým, ktorí zo školy odchádzajú. A tým, ktorí sem prídu, chcem popriať, aby dobre zapadli do kolektívu, aby boli takí istí obetaví, ako ste obetaví boli vy. Tým žiakom, ktorí zo školy odchádzajú, chcem ja popriať dobre uplatnenie v ďalšom živote. Počas sledovania filmového záznamu z ukončenia školského roka na základnej škole Andreja Kmeťa v Žarnovici si povedzme niečo o školských vysvedčeniach a o ich histórii. Do 18. storočia sa začiatok a dĺžka školského roka
riadili miestnymi zvyklosťami. Do školy sa chodilo väčšinou od jesene do začiatku jary, teda od Všech svätých do sviatku zvestovania Panny Márie. Ani čítať, ani písať nevedela polovica obyvateľstva. Keď bolo na Slovensku takmer 900 škôl v 1400 obciach a usadlostiach, prišla v roku 1774 školská reforma Márie Terézie. Bola uzákonená povinná školská dochádzka a zavedený aj systém hodnotenia prospechu žiakov. Vysvedčenia sa pôvodne nevydávali na pol roka a na konci roka, ale žiaci ich dostávali, keď opúšťali školu. Štyrikrát ročne dostávali žiaci školské správy so známkami a rodičia podpisom potvrdzovali, že ich prečítali. Najstaršie vysvedčenia boli písané v latinčine, ktorú neskôr nahradila maďarčina. Vysvedčenia v podobe, ako ich poznáme dnes, so známkami v 4 až 5 stupňoch, boli zavedené školským a vyučovacím poriadkom z roku 1905. Vítam vás dnes v Božom chráme, kde sme sa zišli tak trochu na slávu svätého Petra a Pavla, ale tak trochu aj na zakončenie školského roka. Pamätám si, nie je to tak dávno, čo sme druhý školský rok otvárali. Ten čas uplynul, je za nami, hodnotenia už boli povedané. My teraz na záver skúsme poďakovať Pánu Bohu za všetko, čo sme pekne prežili. Pane, zmiluj sa. Thank you.
každý z nás si stáva v tom meste ten svoj domček. Predstavme si, ako sa bude také mesto. Niektorí majú dom už skoro pokozí, iní sú kde si polovičte a niektorí ešte len kopú, kde si ďami veľké, aby sa tam dávali základy. Ale jedno je isté, že každému dobrému človeku by malo záležať na tom, že by to mesto vyzeralo pekne. A pokiaľ aj niekto má ten dom už takmer hotový, alebo v ňom býva a vedľa seba by má človeka, ktorý by žil v Kadači, jeho dobré srdce by mu malo jednoducho napovedať, že mu je to ľúto a chce mu pomôcť. A okrem toho, nemôže mu byť jedno, keď mu jeho dom špatí, ten susedov dom, ktorý je škaredý, jedno.